Dnes sa pozrieme na to, ako vytvoriť sliepkam v zime dobré podmienky a či je potrebný zateplený kurín. V zime je najdôležitejšie udržať sliepky v suchu a bez prievanu. Ak sú sliepky vo vlhkom, aj v zateplenom kuríne im bude zima. Jednou možnosťou, ako sliepky chrániť pred mokrom, je zastrešený výbeh. Sliepky tu nocujú za drevenou stienkou, kde sú chránené aj pred prievanom. Takto bez problémov prečkajú mrazy aj vyše -30 stupňov Celzia. Zateplený kurín nie je úplne vhodný ani v lete, keďže v izolácii sa môžu držať parazity a môže v ňom byť až príliš teplo. My sme tohto roku sliepky na zimu umiestnili do skleníka, kde sú chránené pred vetrom aj zrážkami a je tu omnoho teplejšie. Sliepky nocujú v skleníku na hambálkoch a kurín v podstate nepotrebujú. Za pekných slnečných dní ich vypúšťame do vonkajšieho výbehu. Naopak v nepriaznivom počasí ich nechávame vo vnútri, vďaka čomu sú stále v suchu a týmto spôsobom tiež predchádzame útokom predátorov.